Timo, neudieraj vzadu, udri ju vpredu a vystretá ruka. Tu ju udri. Ty udreš tu. Udri ju tu. Tak. Nezabudni sa vracať. Dobrá. Pekne. Ríško, to isté. Hej, vracať sa, rýchlo. Odohrám úder a už bežím naspäť. Áno? Ako? Out. Pán trenér. Áno. Ja neviem, proti komu som hral, ale neviem, či som to hral, ani proti komu som to hral. Týmko, udri, je to guma, je to guma. Ale viem, že som trafil tak akoby do štvorca. Toto je škoda. Toto si mal krásne nahratú loptu, Týmko. Škoda. No on krásne mal nahratú loptu. Len obiehal zase backhand a nestihol to. Ako? No. To je dobré, Samko. Vraciam sa a Ríško, to isté. Poď, dobre. Ale aspoň si bežal. To je dobré. Ale dvakrát spadla. No už dvakrát spadla. Topánky má dobré. No, tak to je Antúka, no to je prášok. No to mal šťastie teraz. Keby si to bol trošku trafil lepšie, tak to nechytí. Timo, snaž sa, ešte jeden break bol odvráť. Zhoda, pome. Super. Sem. No, nech sa hýbe, bohatstvo, nemôže zostať stáť. A už sa priprav. Ríško, naspäť. Počiara, mal si bod. Výhoda, Týmko. Hej. Hurá! 3-3. Ale Týmko, vidíš sám, keď beháš a snažíš sa, proste je to iné.